Predstavte si, že ešte v 20. storočí prežívali predstavy, že vesmír má zmysel, ktorý súvisí so vznikom človeka. Akoby celé to nekonečno okolo nás existovalo preto, aby sme sa raz mohli pozerať do mobilu a fotiť si západ slnka. Samozrejme, geocentrizmus už dávno padol. Sledujete Svet na prahu univerza. Vítajte na palube. Pripútajte sa, opúšťame obežnú dráhu každodennosti. Už dávno vieme, že nie sme stred vesmíru, ale tá myšlienka, že sme výnimoční, sa drží ľudskej mysle ako staré tapety na paneláku. V 20. storočí vznikli verzie tzv. Antropického princípu. Ten hovorí, že fyzikálne zákony a konštanty sú nastavené tak, aby vôbec mohlo vzniknúť niečo ako život. A teda, že celý vesmír má vlastnosti presne podľa našej objednávky. Znie to romanticky, až kým nepríde realita. Možno to len tak vyšlo. Možno sme len štatistická náhoda, ktorá vznikla niekde v jednej galaxii medzi biliónmi. A možno sme jediný pokus vesmíru, ktorý zatiaľ vyšiel. Tak nejako. Ale čo je na tom fascinujúce? Ľudia radi dávajú vesmíru význam. Veď predsa logicky, ak tu sme, musíme byť predsa niečo viac, než len výsledok kozmického chaosu. Nie? Dnes už moderná kozmológia skôr hovorí, že vesmír vôbec nemusel mať plán a že keby boli konštanty trochu iné, možno by tu nič nebolo. Ale to neznamená, že niekto nastavoval parametre ako pri mixovaní drinku. A úprimne, ak by vesmír musel dávať zmysel podľa našich predstav, tak by sme boli naozaj v problémoch. Už len pohľad na sociálne siete naznačuje, že ľudský rozum by celkom dobre nezvládal riadenie galaxií. Takže nie sme stred vesmíru. A ak si to niekto stále myslí, možno by si mal skontrolovať, či sa mu netočí len vlastný Instagramový feed. Svet na prahu univerza pokračuje a tentokrát bez ego efektu. Ďakujem, že ste leteli s nami. A ak sa vám to páčilo, nezabudnite na like a komentár.